Ahojte priatelia, kanál Amles vás pozdravuje a víta pri ďalšom videu. V dnešnom videjku si urobíme recenziu na slovenské topánky BOSP Logertrek, ktoré používam už rok. Logertrek je pracovná pilčická obuv navrhnutá pre náročné podmienky v lese. Cena týchto topánok je 249 eur. Nakoľko máme zetor ešte pokazený a čakáme na diely, tak improvizujem, aby ste sa mali na čo pozerať. No a v dnešnom videjku chcem pozdraviť Tomáša Vozára a zapriať mu všetko najlepšie k 40 narodeninám. Podotýkam, že to nie je žiadna platená spolupráca a túto recenziu vám prinášam z osobných skúseností. Tieto topánky som začal používať 25. novembra v roku 2024 a dnes máme 10. január 2026, takže používam ich viac ako rok. Dnes vám porozprávam moje osobné skúsenosti s týmito topánkami, povieme si nejaké plusy a mínusy, ukážeme si opotrebenie a v tomto videu uvidíte aj nejakú úpravu. Od prvého dňa používania ma prekvapil veľký komfort a pohodlie. Topánky neboli veľmi tuhé, takže noha si rýchlo zvykla a s odstupom času sa vyformuje aj vnútro a topánky sedia ako uliate. Počas celého roka som ich používal samozrejme v každých podmienkach. Mrazok sa mi osvedčili, zima mi nebola nikdy. Nosil som v zime dve hrubšie ponožky. Nikdy mi nepremokli v zime, používam impregnáciu a natieral som kožu aj prírodným voskom. V letných mesiacoch pri silných dažďoch, keď som mal topánky veľmi mokré, sa v prednej časti nadvihla koža, ako keby zväčšila svoj objem, ale topánky ma nikdy nesklamali a nohy som mal stále v suchu. Okopová guma je stále na svojom mieste, samozrejme s mojou pomocou. Začala sa odliepať zhruba po 2 až 3 mesiacoch používania, ale vždy som to zachytil a zalepil sekundovým lepidlom, drží to až dodnes. Po zhruba mesiaci používania pri čistení smrekov sa mi podarilo nechtiace zakopnúť o lištu a odniesla si to topánka v tomto mieste. Možno vidíte trošku zmenu farby. Zalepil som to silikónovým tmelom na lepenie čelných skiel. No a nedávno som si prešiel týmto tmelom alebo silikónom celú túto vrchnú časť, aby sa mi tá okopová guma neodliepala ďalej. Je to stále pôvodná guma, takže s tým som veľmi spokojný a určite to dopomáha k tomu, aby tie topánky nepremokli. Čo sa týka podrážky, tá vyzerá celkom slušne. Neodliepa sa mi ani táto gumová špic, ktorá je súčasťou podrážky. No a musím povedať, že v zimných mesiacoch sa v týchto topánkach dosť šmýka, či na stromoch alebo na snehu. Nakoľko som s týmito topánkami veľmi spokojný, podarilo sa mi nájsť na inzercii nové, iba vyskúšané topánky, takže samozrejme som si ich kúpil do náhrady. Tieto ešte určite budem používať, kým sa nezničia úplne a potom si zoberiem nové, ale môžeme si aspoň ukázať a porovnať nové versus používané. Takto vyzerajú topánky po zhruba roku používania a takto vyzerajú úplne nové topánky, ktoré som mal na nohách iba raz. Teraz si môžeme porovnať detailnejšie opotrebenie podrážky. V tejto prednej časti sa zaoblila táto hrana. Môžeme si porovnať hrúbku podrážky meranú na rovnakých miestach. Nová topánka má 6 mm. Stará topánka na rovnakom mieste má 4,5 mm. Predná časť sa behom roka opotrebovala zhruba o 1,5 mm. Meral som aj pätu, tam to vychádza na 1 mm, takže podrážka vyzerá dosť odolne, akurát sa zodrali iba tieto hrany. Šnúrky mám stále originálne, majú životnosť zhruba 10 mesiacov a po 10 mesiacoch sa začnú trhať v tomto jednom mieste. Tu sa nachádza takýto zámok, kde sa tá šnúrka
privrie a zamkne sa. Tým je veľmi zlomená a nevydrží to dlho. Takže obidve šnúrky mám už roztrhnuté a spojené na novo. Útka v spodnej časti sú veľmi dobré, ale najväčšie mínus pri týchto topánkach sú tieto vrchné háčiky, ktoré sú v podstate úplne vyťahané a čakám, že sa odlomia každú chvíľu. Jeden háčik sa mi odlomil po mesiaci používania a druhý háčik sa mi odlomil zhruba po 9 až 10 mesiacoch používania. Jeden som si stihol opraviť a dnes budeme opravovať aj tento. Aj keď mám teraz háčik na tejto topánke odlomený, nerobí mi to nejaký problém, lebo si zvyknem viazať šnúrky okolo členku. Horšie by bolo, keby sa mi odlomil nejaký spodný háčik buď na jednej alebo na druhej strane. Ale je ich tu pomerne veľa, takže vždy sa dá jedna rada preskočiť. Na jednej topánke mi švy držia v podstate na každom mieste. Topánka je celá, všetko drží, ale druhá topánka je na tom podstatne horšie. A v tejto zadnej časti mi tieto švy začali praskať. Dá sa to opraviť, nie je to nič zložité, ale nechcel som riešiť opravu, kým nenatočím toto video, aby ste videli konkrétny problém pri týchto topánkach. Nič sa v tomto mieste neodtrhlo, rozpadli alebo roztrhli sa len tie švy. No a stačí to zaniesť k obuvníkovi a myslím, že to nebude ani náročná, ani drahá oprava. Pri týchto topánkach treba počítať s tým, že poskytujú menšiu oporu v členku. Tá tuhosť je mäkšia, čo sa odzrkadľuje na komforte a pohodlí, ale stále tieto topánky poskytujú dostatočnú oporu v teréne. Nikdy ma v týchto topánkach neboleli nohy. Ako som spomínal na začiatku, topánka mi sedí na nohe ako uliata a ani pri chôdzi dolu strmým svahom mi prsty nenarážajú na prednú časť oceľovej špice. Vnútorná stielka je anatomicky tvarovaná a po roku používania by potrebovala už vymeniť. Priatelia, toto je moja skúsenosť po roku používania a hodnotím ju skôr pozitívne ako negatívne. Ako pozitívum hodnotím nákupnú cenu a veľký komfort pri práci. Ako negatívum hodnotím slabé háčiky na šnúrky a tvrdú podrážku, v ktorej sa dosť šmýka hlavne v zimných mesiacoch. Taktiež menšia tuhosť hlavne v členku. Poslednú dobu čítam recenzie aj na iné značky topánok, ktoré sú drahšie aj dvojnásobne. A vždy sa nájde skupina ľudí, ktorým vyhovujú alebo ktorí nie sú spokojní, takže určite to bude prípad aj týchto topánok. Mne sa osvedčili, som spokojný a ak mi vydržia aspoň 2 roky, tak za tú cenu to určite stojí. Teraz ale poďme k spomínanej oprave tohto háčiku. Háčik použijem z tejto vyradenej topánky Meindl. Tieto nity skúsim odvrtať, na starej topánke to bolo jedno. Lenže sa točia. Skúsim to takto, lebo tie nity sa točia. Jeden by sme mali. Aj druhý. Teraz musím rozrezať vnútro topánky. Potom to zalepím lepidlom.
Je to dosť hrubé, lebo je tam tá protiporezná ochrana. Tú protiporeznú ochranu som si dal na bok. Teraz sa viem dostať tým nitom. Toto je jeden. A toto je druhý. Dovnútra topánky vložím tento nit aj s podložkou. A túto prebytočnú časť potom zbrúsim. Vnútornú časť zlepím sekundovým lepidlom, aby sa mi to nerozpadlo. No a takto to vyzerá po zaschnutí lepidla. Oprava sa podarila, no a do budúcna, ak by sa náhodou odlomil ešte nejaký háčik, na opravu ich mám ešte dostatok. To by bolo z mojej strany všetko, priatelia. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Dúfam, že niekomu pomôže táto recenzia a tí z vás, ktorí vlastníte takéto topánky, kľudne sa môžete podeliť o vaše skúsenosti v komentároch. Z recenzií, ktoré som čítal, viem, že niekomu takéto topánky vydržia roky a niekomu len mesiace, takže budem veľmi rád, ak napíšete aj vaše skúsenosti. No a týmto vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Ak som niečo nespomenul alebo by vás zaujímala nejaká informácia, kľudne mi napíšte do komentárov. Ahoj.